Priatelia, tento tankodrom, po ktorom práve idem, nie je žiadna účelová komunikácia alebo cesta 3. triedy. Je to cesta 1/9, cesta medzinárodného významu, ktorá vedie od Drietomy po Vyšné Nemecké. Má viac ako 400 km a je najdlhšou cestou na Slovensku. Každý týždeň vidíte politikov, ktorí sa predbiehajú v rečiach o tom, ako sú diaľnice priorita. No, priorita možno, ale ten výsledok je katastrofálny, pretože minulý rok nám bolo ako vodičom odovzdaných 0 km diaľnic a tento rok na december 2019 je ohlásených do 20 km diaľnice. No, priorita je to taká, že všetky ostatné cesty vrátane tejto sa dostávajú na bočnú kolaj a sú v dezolátnom stave. Cesty prvej triedy, to znamená cesty, po ktorých všetci najviac jazdíme, a z nich približne 42%, čo je takmer polovica, nesplňa kvalitatívne podmienky na bezpečnú jazdu.